Ciao. Radko, čo si jedol? Nemáte ísť obci a kúpiť tu nechcem hamburger nič. vedľa? Ja nechcem, mám žiadny hamburger, však ja som prežratý jak no, prasa. No tak nič nebudeš, Veru, dnes máš dietu, len dneska mám dietu, hej. Lebo ja si potom, večer objednám pizzu. Netreba pizzu, lebo ale toho čo, máš však strávy, vyražky robím, a veci. Ale, no však jasné. Však tam, keď toto požeríš, tak sa niečo... Neboj sa, ja si srandu robím, no, pizzu dobre. Nebudem jesť. Tu máš lásko, toto pí, veľa obyčajné vody. Veľa budem piť obyčajné vody. Hej, ahojte. Ahoj, zdravím vás. Dobre, ale už chod, lebo mám nervy z teba. A ja mám nervy z teba. Au, ešte raz ma buchneš, ti odbijem. Prestaň, však som mohol trafiť! A? Mami, počúvaj! Nevreskáš, vonku ťa počuť. Toto ja však... Čau, lásko. No čau, zavrieť, teda čau. Dobre, hej, hej. Čau, čau. Však ešte chvíľku sa zdravať. Čau. Hovorím. That was too close. Si pána, to je rešpekt voči synovi. Rado, kedy maturuješ? O rok. No, len začím mi ruku. Bande. What to be? Ty zlato kopka, takže si zamilovaný do Miša? Nie, nie, ja sa s ním v skutočnosti preto kamarátim. Kebyže nemal taký inventár ako ma, tak v živote by som s ním ani slovo neprehovoril. Ja rozmýšľajte. Prečo asi ja hrávam s Mišom? Aj, no už by to malo ísť, lebo keď to nepôjde, proste mám, bude mať nervy, ale už som toho nejedol, proste. Neviem, čo zase moja mama robí, hej, ale som dosť hladný, vieš, som dosť hladný a je to nedopne v tej kuchyni. Aj, tak to zase starostlivosť žiadna. Please, sociálku, prosím. Musíš strejfovať. Aha, okej, okay, sorry. A skoro, už som tam bol! Načo strejfovať? Veď to ja neviem, kde som teraz momentálne, že strejfovať mám. Neviem, odkiaľ som prišiel. Asi tu. Asi. Klaudy, máš tam fotku. Spracúvala sa. Easy fotečka. Môžeš dať like. A ďakujem, že si pripomenula, že som už 24 dní nepridal nič na Instagram. Uverejní sa automaticky, keď to bude možné. Aha, ja nemám Wi-Fi zapnuté. Nice. Mobilné dáta musím dať. Takže, je to tam ľudia, dali sme si spoločnú fotku. Ďakujem vám, že ste všetci zamávali do kamery a ďakujem týmto Arabom, že aj všetkých tu akože neviem aký spôsobom, ale odoberám Arabov. Díky, už vidím. Som nevedel. To už vieš. Dobre, ja si mu dám do smoku. Hauze, čistý. Tiško. Našiel si, no buď. Zas mi to nestrelilo. Máš making, no? Bude pod striežku asi. Nie. Jeden, plenč. Na to čo bolo skôr, vajca alebo sliepka? Slavo bol najprv. Amerika. Už som tady zas. Čo idio? Zmutujem. Mne zle prišlo. No to hrajem ešte. Poďme, chlapci. Musíš dať nejakú vypalovačku. Teraz. Dobre, tak už není ovocná miska. Už je ovocný stolík do pi. Nejaké jablčko random. Nejaká broskinka. I went to the kitchen and cooked hot potato. Dobrý hej. No, vidíš. Pome guys, hecníme to! Je to matchmaking! To Adam nie. Počúvajte stratégie. Jeden mid, druhý mid, tretí flash, proste jeden smog na modru a ideme, bežíme. Pome, Slavo! Pome, poriadne! Ďalšie stratégie, chod na bále, rýchlo kliknúť. Pome! Ľudia, ale komunikáciu, chcem tu mať komunikáciu v tomto matchmakingu, rýchlo! Komunikáciu. Ideme, banán, vypneme. Banán, pome, vypíname, predstrelka, predstrelka, pí. Dobre, tak nebudeme tak nehypovaní, pretože je to úplne... Oni mali AKčka, give me AK, bro. To prečo to bereš? Čiko. Počkaj, jak je možno dať za jedna? Máš tam AKčku. Keď nemám helmu. Správne, lebo nemám helmu. Ha! Som
tiež nič nevidel. Ja som ťa odstrel, vypal som tisíč. Aha, aha. Á, to čo bolo, ty vole? Ale ježi, ja som mu nedal tú hlavu. Má report. Má report, ja. Na house takto ide, jak retard proste. Swiss only let the beat rock. All my south side niggas that know me best, I feel like me and Taylor might still have sex. Why? I made that bitch famous.